Mafia. Priatelia, zdravím vás pri mojom ďalšom videu. Dneska to nebude vlog, dneska to bude menšie také oboznámenie sa s tým, kto naozaj som. Akáči, čaute, je tu Bogdy a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska je to video s názvom Z upratovača tréner. Zvolil som takýto názov, lebo to fakt vystihuje tú moju cestu, Bogdyho cestu, vlastne od toho, ako som začínal svoju profesijnú kariéru. Poviem vám samozrejme nejakú časť môjho detstva, poviem vám nejakú vec, čo som zažil, kým som bol a kým som teraz. Poviem na to, narodil som v 98. v Bratislave, žijem v Zlatých Klasoch na dedine. Pochádzam z úžasnej rodiny, kde proste panuje láska, pokoj, kľud. Mám srbské korene, takže vlastne môj foter je Srb, ktorý s nami už nežije, ale tým pádom vlastne sa podpísalo na mne to, že som temperamentný, vďaka tomu cieľavedomý, tvrdohlavý, miestami to je dobré, miestami to nie je dobré, posúďte sami. A takže som docela veľmi živé dieťa bol, aj som teraz živý, bol som živý, divoký, robil som zlé hlúposti, všade som liezol, nevedel som sa nikdy sústrediť, to znamená učenie mi moc nikdy nešlo, preto proste si robili zo mňa všetci srandu, že ale nie doma, ale v podstate mimo domov, že nič zo mňa v živote nebude, učitelia, proste, že sa neučíš. Do 7. triedy som sa vôbec neučil, nebavilo ma to, aj keď som bol motivovaný doma, aj keď sa snažili, ale proste mňa to nebavilo. Takže tým pádom vlastne aj deti vlastne naštepovali, že proste to nízke sebavedomie je tu menej cenno, že som menej cenný ako ostatní, lebo v podstate som hlúpy, ja som hen taký, som taký. Aj keď v skutočnosti som nebol, len som proste nebol to dieťa, ktoré chápalo, že sa treba učiť, chápalo, že proste sa musím učiť, prečo ja som proste mal svoj svet, svoj život. A potom som až vlastne časom pochopil, že aj to vzdelanie je veľmi dôležité a našťastie sa to v 7. ročníku zlomilo, od 7. triedy som sa hodne vzdelával a osobnostne sa rozvíja. Čo sa týka takého detstva, ja som bol veľmi také živé dieťa, ale mal som rád také srandy, ako napríklad hrali sme veľakrát futbal s kamošmi, hrali sme sa na zombikov, strieľačky, vojakov, auta, proste zaujímavé veci, ktoré proste ako bežní chalani proste mali. Mali sme hodne pohybu, hodne som bicykloval, hodne som behával, takže športu som docela blízko. Taktiež keďže moja babinka robila v akvaparku Senci, takže som veľa trávil času aj v bazéne. Takže to zase vzniklo z toho, že som vlastne tréner plávania. Vďaka tomu, že som v podstate od detstva sa učil plávať, od detstva som proste inklinoval k tomu. Od detstva som si užíval tie bazény a tobogány a rád som to proste užíval si tú atmosféru. A sranda je na tom to, že ja som vždy hovoril, že proste tam budem pracovať a že proste chcem okolo bazénov pracovať. Aj sa mi to splnilo, kto by to tušil, že proste o niekoľko desiatok, možno 15 rokov neskôr proste to budem robiť a budem ma to živiť a už 5 rokov ma to živí ako tréner plávania detí, dospelých. Takže je to úplne super. Ja sa radím na to, že dokonca nedávno som aj trénoval v akvaparku Senci, už konkrétne deti, tiež v podstate cez jeden klub vlastne. Takže akože vidíte, proste nikdy neviete, kam ma život zavedie, čo vám život pripraví, čo vám život v podstate dá do cesty a že vám vlastne splní to, čo si vlastne želáte. Takže želajte si a bude vám splnené, proste myslíte na to, vizualizujte si to. No, takže som v podstate tak dopadol, že som vlastne vďaka tomu, jak som proste bol dieťa živé, že som proste sa mohol okolo bazénov točiť, okolo baráku točiť, ja som veľmi pracovitý, proste my sa od detstva naučili pri pracovitosti, proste makať okolo záhrady, okolo baráku, takže tá pracovitosť vo mne tkvie a preto som vlastne aj vždy, keď som nejakú prácu robil, tak som robil na 100% a vážil som si aj ľudí, ktorí to proste pracovali a proste beral som ich vždy ako mojich mentorov, ktorí sú to v tom lepší a ktorí proste sú tu preto, aby mi pomohli k tomu, aby som sa stal rovnako dobrým. Keďže som mal to nízke sebavedomie, tak som si neveril na nejaké práce, ktoré by proste mi na nejak
boli o zodpovednosti, hej, lebo proste som si neveril, keďže som ešte dosiaľ okuliare, mal som krivé zuby, že nevyzeral som zrovna zaujímavo, chutne, a že k tomu som proste v hlave toho ešte veľa nemal, lebo som 7 rokov sa kvázi neučil, až po 7 rokoch som začal sa vzdelávať, osobnostne rozvíjať, ale viete, to proste to, čo vás 10 tlačia, že proste v živote nič nedosiahneš, tak to sa v podstate zakorení a potom ten boj s tým je náročný, ale prekonal som to do istej miery. Ja som vlastne od 7. si začal učiť, venoval som sa tomu, aj som sa lepšie učil, aj som sa v podstate dostal k tomu cvičeniu, čo som spomínal v predchádzajúcom videu, flashback, takže kľudne, ak si nevidel, bež sa pozrieť. No a tým pádom vlastne už som sa učil, už som sa cvičil, už som vedel v podstate, že čo naozaj v živote chcem. Išiel som v podstate po základnej škole na strednú školu, obchodnú akadémiu, chcel som v podstate byť manažér, byť proste nejaký riaditeľ niečoho, proste manažovať ľudí, chcel som proste zarábať pekné peniaze a byť slobodný, tak som si vybral obchod, na ktorého som myslel, že mi to dá, tak ma to aj bavilo, proste tam som načúval samozrejme Bratislava, takže život, nočný život, hej, víno, party, baby, hudba, život, plivo, lifestyle, slnko, Viktor, či jak to bolo. To je interný joke, to potom pochopíte raz. takže som sa aj vzdelával tam, aj som vedel, za čím si idem, aj som proste veľa cvičil, bolo to super, mal som skvelých spolužiakov, takže sme si fakt užili skvelé 4 roky spolu. A popri tom samozrejme som začal už pracovať, moje prvé brigády boli také, že som pracoval v Tesku ako upratovač 12 hodín. Neveril som si, tak som v podstate radšej zostal ako upratovač, lebo som nemal to sebavedomie na to, aby som bol dostatočne dobrý na to, aby som mohol v podstate, povedzme, dokladať tovar, alebo ísť za pokladňou, alebo sa rozprávať s ľuďmi, keďže som mal nízke sebavedomie, nerád som sa pozeral ľuďom do tváre, do očí, hej. Vždy, keď som niečo potreboval riešiť, takže som poslal brata, aby to vyriešil. Takže a vďaka tomu cvičeniu, vďaka tomu, že som sa posúval proste kariérne, že som od toho upratovača, potom sa presunul upratovača v Tesku, potom v IKEA, potom som to už konečne dostal za takého dobu, keď som už v Bíle dokladal tovar. Samozrejme, že medzi tým som robil na stavbách, potom som mal možnosť v 2. ročníku na strednej škole sa pričuchnúť v krypte, investoval som do krypta, chodil som na rôzne konferencie, školenia, to bol asi prvý taký ten začiatok mojej osobnostnej cesty, osobnostného rozvoja, kde som vlastne dostal prvú knihu Roberta Kiyosaki a odtedy sa vlastne mapuje moja taká cesta osobnostného rozvoja, od vzdelania, čítania rôznych kníh, prečítal som desiatky kníh o tom, o rôznych témach, takže to vlastne mapuje, potom som sa dostal k finančnému poradenstvu, to som veľmi vďačný, čo ma tiež veľa naučilo v oblasti financií, poisťovníctva, bolo to super, chvíľku som to robil, asistoval som finančnému poradcovi, bolo to super skúsenosť, určite akože proste fakt rešpekt. Ja mám rešpekt pred každým, kto robí hociakú prácu, hej. Proste je to super, ja som síce nevidel proste v tých prácach som videl skôr možnosť, že môžem sa posunúť ďalej, že môžem proste skúšiť niečo nové, dá mi to niečo viac do života, posunie ma to osobnostne, posunie ma to aj sebavedomím, ale viem, že to nie je tá moja cesta, išiel som ďalej. Vďaka tomu, že som proste študoval obchodnej akadémii, som mohol pracovať v ČSOBčke, vo VUBčke, potom som pracoval vo veľkosklade, robil som so skladovým systémom, dokladanie tiež tovaru, práca s klientelou, čo bolo super, lebo začal som si viac dôverovať, skrz toho všetko, čo som si prešiel, takže som vedel viacej s ľuďmi baviť, viacej so zákazníky, viacej sa pozerať ľuďom do očí a keďže som vlastne vystriedal už tej práce, tak som si viacej aj výzorov sa snažil, aby som vyzeral dobre, aby som sa, šaty robia človekom a ja som to tak cítil. Keď som sa lepšie obliekol, keď som vyzeral, že som svalnatý, keď som videl, že proste aj ten účet som si spravil, že proste mám to v hlave, mám proste nejaké informácie, že som si niečím prešiel, tak človek si viacej verí a viacej v podstate potom môže robiť lepšiu prácu, kvalitnejšiu, môže viacej pomáhať druhým ľuďom. Takže som vlastne robil v veľkosklade, hej. Potom vlastne, ak som skončil strednú školu, moja bývalá priateľka a super kamoška Karin dostala do plaveckej akadémie, kde som robil recepčného. Hej, čo je super a to je paradox, to sa vlastne dostane do toho, už sa blíži vlastne tá trénerská kariéra moja. Ja som vlastne nastúpil ako recepčný
A bolo to pri bazénoch, hej, to bolo už práve, že som bol z toho hotový, utešil som sa z toho, že to je ono, toto je to, čo som celý život chcel. Bazény proste, ľudia, tak, takže úplná pecka. K tomu som vlastne nastúpil na vysokú školu, na ekonomickú univerzitu, kde ma to v podstate po pol roku nebavilo, tak som to prestal študovať, takže som to proste skipol. Aj venoval som sa v podstate primárne v tej plaveckej akadémii, keďže som potom dostal vlastne aj možnosť byť trénerom, lebo videli, že som športovec, videli, že proste som sa venoval proste tomu plávaniu ako dieťa, že som proste rád plával, že som v podstate od detstva vyrastal pri bazénoch, videli, že mi to ide s deťmi, tak mi navrhli, či môžete, chcem byť tam tréner a v podstate som začal byť trénerom, chodil som na kurzy, na školenia, veľa som sa učil od toho, aby som v podstate naučil čo najlepšie to dieťa plávať, aby proste zabezpečil, aby sa dieťa neutopilo, aby dieťa proste zvládlo základy. A v podstate ono sa to vlastne rokmi potom zlepšovalo, vystredal som viacero klubov, vystredal som kluby ako Royal Swimming Club, Modrá žabka, trénoval som v akvaparku v Sensi, cez jeden klub, trénoval som v Malackách, trénoval aktuálne v Plutvičke, zrejme mám svoje nejaké vlastné individuálne lekcie, učím deti plávať jeden na jedného, čo myslím, že je úplne najlepšie. A vlastne takto začína vlastne cesta trénera. Tými rokmi potom vlastne som makal na sebe, tiež jasne prišla korona, prúser, hej, tým pádom zavreli bazény, musel som vymýšľať, takže som robil šoféra, rozvážal som pneumatiky pre jednu firmu, rozvážal som pekárenské výrobky, o 3 ráno som stával a chodil som proste rozvážať pečivo, hej, do obchodov, o 3 ráno, každý boží deň, 8 mesiacov. To bol akože docela masaker, vám poviem, ale zvládol som to proste. Išiel som si, za týždeň som potreboval. Hej, vozil som Bolta a jak otvorili v podstate už možno všetko, takže som začal vlastne pokračovať v svojej kariére toho trénera, plávania. Makal som, plus som samozrejme sa rozvíjal v oblasti cvičenia, výživy, tak som robil tréningy aj v gyme, v fitness centrách, s kamošov a tak známych. Vlastne minulý rok to som mal možnosť vlastne sa dostať do úžasnej partie ľudí a skvelého prostredia a dobrého gymu Arete Gym je, týmto zdravím všetkých ľudí, všetkých trénerov aj Mareka. Som vďačný, že mi dali tú možnosť tam proste trénovať pod ich vedením. Je to úžasné fitko, je to proste fitko, ktoré sa zaoberá aj funkčným cvičením, silovým cvičením, zdravotným takým cvičením, hej, proste zdravého pohybu a som veľmi rád, máme tam úžasné interné školenia, máme tam super proste prostredie, super zázemie, super klientelu, klientky sú perfektné a moc si to vážim, že som dostal túto možnosť a vlastne preto toto je tak, že z upratovača tréner, lebo tá cesta bola fakt dlhá, trnistá, v podstate neveril som si, nemal som, cvičil som, osobnosti som sa rozvíjal, začal som prvé kroky, prvé vlastne prvú kariéru, hej, potom som upratovač, v podstate až po sklady, plaveckú akadémiu, aj finančné poradenstvo, banky, trénera v plávania a trénera v Arete Gyme. Aktuálne vlastne tam makám, užívam si to, som rád, že môžem dávať ľuďom pridanú hodnotu, že by zlepšovali zdravotný stav. Plus to, ešte popri tom robím si výživový kurz aktuálne, takže môžem doplniť svoje remeslo ešte o túto oblasť. K tomu som ambasádor toho wellbeingu, pomáham ľuďom žiť zdravší, šťastnejší a spokojnejší život. Plus som ambasádor vedomého behu, chodím behávať aj súťažne, čo vidíte. Baví ma to, užívam si to. A toľko by to asi bolo, priatelia. Asi na záver vám poviem toľko, že v podstate nikdy nevieš, kam ťa život zavedie, proste život je cesta, užívaj si tú cestu, nie cieľ, lebo nevieš proste. Ja som nikdy nevedel, že bude zo mňa proste tréner, fitness tréner, tréner funkčný, tréner plávania. Ja som proste len išiel si po tej ceste, zbieral tie skúsenosti, rozvíjal sa a chlapca, ktorý proste upratoval hajzliky a nemal žiadne sebavedomie, sa stal z neho tréner, ktorý proste sa osobnostne rozvíja stále, pomáha tým ľuďom a chcem proste dodávať tú kvalitu, tú hodnotu a není to, proste to nie je moja cesta, nekončí to. Ja verím, že možno o 10 rokov budem úplne inde, že budem v inej sfére. Možno napríklad si cestovať po svete, užívať si život, točiť videá, točiť blogy,
pomáhať ľuďom, čiže aj s výživou, aj s cvičením a proste si inšpirovať, možno, no ťažko povedať, takže ja sa na to veľmi teším na tú cestu, je to Bogdil cesta a dúfam, že som vás týmto inšpiroval. Ak sa ti toto páčilo, daj like, daj follow, daj odber a budem sa tešiť na ďalšie video. Čau.